Pozdrav siedmáci, vítajte ešte raz v Padinskej škole. Dnešná vyučovacia jednotka nebude mať nejaký osobitný náslov, ale budeme opakovať všetko to, čo ste v 7. ročníku v rámci predmetu biológia učili sa, spracovali a predpokladám aj naučili. No tak začneme takto. Budete si všímať moju knihu, môžete si aj vyprichystať vašu. Ja vám budem ukazovať najzákladnejšie veci. Tie najzákladnejšie veci vo vašej učebnici sú vytýčené boldovanými písmenami. To sú tieto písmená trošku tučnejšie, tlstejšie alebo hrubšie, ako chcete. Znamená, prvý pojem je veda o človekovi, antropológia, spomínali ste ju, v rámci nej anatómiu ako vedu o stavbe ľudského tela, fyziológiu ako vedu o činnosti a nakoniec hygienu ako vedu o zachovaní zdravia. V rámci každej organickej sústavy, dýchacej, obehovej, kosťovej, vy ste vlastne spracovali celú sústavu cez tieto tri odbočky antropológiu. Prvo ste povedali, ako vyzerajú kosti, anatómia, potom ste povedali, čo je úloha kosti, fyziológia, aj nakoniec, aké choroby, aj ako zachovať zdravie kosti, hygiena. Každá sústava je tak spravená. V rámci biológie máme niektorých dôležitých biológov, ako čo vidíte tu na obrázkach. Tu je aj Fleming, tu je, ktorý vymyslel vakcínu takú, Pasteur, ktorý vymyslel vakcínu takú. Máte aj niektorých v minulosti, ako čo je Harvey, ako čo je Vesalius. Nie sú na fotografiách žiaľ Watson aj Crick, ktorí pre svoju činnosť biológii dostali Nobelovú cenu. Darwina budete spracovať v 8. ročníku. A ešte celý rad významných biológov, môžete ich pohľadať na internete. Nasledovný náslov, pôvodná historický vývin človeka. Máte tu niekoľko fotografií, ktoré vlastne pokazujú našu podobnosť s ľudopicami. A potom máte vysvetlené vlastne, ako vyzeral vývin a evolúcia človeka od našich prvých predkov Australopiteka po Homo sapiensa, vlastne nášho priamého predka. My dnes sa menujeme Homo sapiens sapiens. Dôležité napomenúť, že Neandertálec nie je náš predok, ale je náš rodák. Aj tu máte ešte Homo erectusa a na internete si vyhľadajte Homo habilisa alebo zručného človek. Všimnite si, ešte raz zdôrazňujem, tieto boldované slova. Pravdepodobne ich nemusíte vedieť všetky naspamäť, ale aspoň, aby ste vedeli prepoznať, keď vám niekto povie neandertálac, čo to znamená. Nasledovná lekcia dnešní ľudia. Tu máte opísané niektoré vzťahy, ktoré vládnu dnes v ľudskej spoločnosti. A táto šéma na strane 13. je dosť zaujímavá. Znamená, máte Australopiteka, Homo erectusa, Homo sapiensa a z Homo sapiensa dostávame pračloveka aj súčasného človeka. Všimnite si iba, že dnešné výdobytky novej vedy, ktorá skúma našich predkov, možno odbočujú od týchto uzáverov, čo máte vo vašich knihách, ale každý deň o histórii zbadáme niečo nové, každý deň sa nájdu nové fosílie, fosílie sú pozostatky z minulosti a na taký spôsob vlastne dostávame nové vedomosti. Ďalej, siedmácka téma, ale aj piatácka i šiestácka sú tkanivá a bunky, to by ste už mali dosia vedieť. Tu je bunka, všimnite si ju. Ako sme podelili tkanivá, toto vám je dosť dôležité. Krycie, väzivové, svalové, nervové. Potom o každom tom tkanive máte niečo troštičku zaznamenané pod tabuľkou. Táto fotografia je dosť zaujímavá, lebo vám vlastne ukazuje, aké všetko rozličné bunky a rozličné tkanivá vlastne jestvujú v tele človeka. A samým tým si všimnite, že každú z týchto buniek, každé z týchto tkanív, vlastne každý z týchto ústrojov budeme pozdejšie spracovať v organických sústavách.
bunka fotografija veľmi populárna, veľmi dôležitá. Ktoré sú časti bunky, bez toho pravdepodobne biológia ani neexistuje. Znamená membrána, cytoplazma, jadro ako najzákladnejšie a potom cytoplazmatické ústroje, ktoré vyzerajú aj vyfarbené sú rozličnými farbami, ako čo vidíte tu na obrázku. Mitochondria, endoplazmatické retikulum, na ňom máte ribozómy, centriola, Golgiho aparát, aj tak ďalej, aj tak ďalej. Všetky sú tu napočítané, o každom by ste mali niečo vedieť, povedať. Bunkové organely, konkrétne jadro, na je teraz dôležité, aby ste si všimli tento útvar. Vy ho už poznáte dodnes, je z toho všade. V otázke je DNK, špirálovitá stavba dezoxyribonukleovej alebo nukleínskej kyseline. V anglickom jazyku sa ona menuje DNA. Keď budete surfovať po internete, tak si všimnite v srbčine DNK, v slovenčine DNK, v angličtine DNA. Aj tu máte ešte raz, ako vyzerá jeden chromozóm. Z čoho sú vystavané, aby ste vedeli, že sú chromozómy základné vlastne gény, ktoré sa nachádzajú na chromozómach základnej jednotky dedičnosti a premenlivosti každej živej bytosti, že je kompletná evolúcia založená na schopnosti génov mutírať, meniť sa a evoluírať, vlastne zachovávať to, čo je dobré a vyhadzovať s populáciou. Populácia je niečo, čo sa budeme učiť v 8. triede, zo spoločnosti vyhadzovať gény, ktoré nám nenačím a zachovávať gény, ktoré nám načím. Nasledovná téma, s ktorou ste predpokladá mali dosť problémov, je delenie buniek. Však tá mitóza tu je, aj tá meióza, ktorá sa nachádza na druhej strane, lemnak ju nájdem, tu je. Znamená meióza a mitóza. V čom je rozdiel a aký je rozdiel? Tu sa vraciame na to písmenko N, ktoré sme spomínali pri blížencoch, blízancách, na niektoré z našich prednáškov. Znamená, máte počet chromozómov 2N. V mitózi, keď dostaneme dve céry bunky, každá bude mať 2N. A v meióze, keď dostaneme céru bunku, tak ona bude mať iba N. Taktiež bolo to u ženských osob alebo u mužských. Meióza je delenie, v ktorom sa redukčné, v ktorom sa počet chromozómov prepoloví. Mitóza je delenie telesných buniek, tak rastieme. A ešte jedna vec, v každej vašej bunke mimo pohlavných, v každej, ktorá má jadro, máte 2N, rovná sa 46 chromozómov. A v pohlavných bunkách máte N, rovná sa 23 chromozómov. Keď sa spoja 23 mamine, aj 23 otcové v procese oplodenia, tak dostanete bábatko, ktoré bude mať znovu 46 chromozómov. A to je cieľ meiózy. Na tejto fotografii máte, ako vyzerá. Tu máte ešte niektoré pojmy, ako čo je interfáza, profáza, metafáza, anafáza. Sú to vlastne časti mitózy. V každej z tých častí sa niečo osobitné stáva. Čo? Tu sa môžete dočítať. Nasledovná je už kožná sústava. Začíname organické sústavy spracovať. Kožná sústava. Čo je dôležité? Aby ste vedeli, čo je koža, koľko je veľká, že má 2 metre štvorcové, koľko je hrubá, kde je najhrubšia, kde je najtenšia, že sa delí na, všimnite si túto fotografiu, že sa delí na pokožku, to je táto vrchná vrstva, potom ide zámša, aj na konci je podkožné tkanivo. Pokožka živá, mŕtva vytvára bunky. Mŕtvej pokožky. V zámši sa nachádzajú rozličné kožné ústroje, ako čo sú vlasy, potné žľazy, mazové žľazy. Podkožné tkanivo je vlastne vystavené z tukových buniek, ktoré nám dávajú izoláciu, ochranu, keď spadneme, ako žinienka, aj zásoby potravy. Znamená, tam sa zásobujeme potravou. Ako čo vidíte, žltá farba na obrázku. V zámši vlasy, na čo slúžia? Pre ochranu.
Потные жлязы служат при терморегуляции, значит, с ними регулируем телесную теплоту. Мазовые жлязы умножают, чтобы нам волосы навеки были мастные, что власне не цель наших шампунов и мидлов, але природне влас муси быть масны, аби с нашего тела вода оттекала чим лякше. Ак сме сухи, так са нам власи намоча, ак са нам власи масне, вода са стече с них. Крвне цеви, которые засобуют потраву кисликом, каждую живу бунку кожи, а покошка ако охрана часть. Так теж в коже маме и нервовые закончения, о них будем трошку позднее. Вшетко то мате в тихто болдуваних поймах. Слизница є ще один поєм, який мать висвітлений, находиться, поведзьме, в устах або в носе. Є то, власне, кожа без покошки. Улога кожи, зараз он розправив улоги кожного, кожного устроя, но так ту мать згорнути на одному місці. Хороби кожи, ошетрування, охрана. Маме ограничений час хороби. Найєднодухше є, аби сте то одробили так, що си вшимнете кожну хоробу, а о каждой из тих хоробов са научите, на которой части тела са з'явує, чо є власне признак тей хороби, ако віємо, же ю маме, а й на конці, ако би зме ю могли вилічити. То су три веці, которые бисте о каждой хоробе, которую мате, мали уробити. Вравим еще раз, ограничений час хороби прескочим. Так теж, еще одна вец, которая є днес, сучастью одной и другой науки, которая вычленена из биологии, поранение и первая помощь. Ту си можете вшимнуть всетки дволежите поступи, ако властне забезпечить поранения, аби не прекажали до будуца в животе. Так теж при кожу вельми дволежите ультрафиолове жарение. Всеци ми сме некеди боли виставани слнечному жаренју. Всеци ми сме мали попаленини, червена кожа. Всеци ми вјеме, же је потом вельми чашко лягнути си на хрбат, а спать. Но так, давајте позор на ультрафиолове жарение, а не довољте, аби са вам кожа попалила. Аби са вам то не стало, кед идете к мору, так потом поуживате различные кремы, которые вам власне давают охрану. Кострова сустава. Наследовна тема. Что е тут дволежите? Ако е ставана костьова бунка, а ако визера? Что е осеин? Же е то власне латка, которая костьон дава пружность. Же осеин дава пружность, а соли вапника давают певность. Takže kost je v istom momente aj pružná, elastická, môže sa troštička zohnúť, ale je aj dosť pevná, aby sa nezohynala pod ťarchou človeka. A ja by vlastne konala svoju úlohu dávať podporu ľudskému telu. Tvar a stavba kosti, dlhé kosti, ploché kosti, krátke kosti. A potom ideme, dlhá kosť je napríklad ramená kosť, ktorá ide od ramena po lakeť. Krátka kosť sa kosti na vašich prstách. A plochá kosť je hrudná kosť, ktorá sa nachádza na prosiedku hrudného košu. Aj rebra, aj tak ďalej, aj tak ďalej. Ako sú kosti navzájom pospájané, čo je klb? Ako vyzerá, všimnite si, že je to spojenie dvoch kostí. Na konci každej kosti, ideme na tento obrázok, máme hlavicu a jámku. Hlavica a jámka sa môžu dať jedna do druhej. Pomedzi z jednej strane aj z druhej strane sa nachádza chrúbka, ktorá umožňuje ľahšie, lepšie aj účinnejšie spojenie, aj trenie, aby neprišlo do poškodenia. Taktiež do priestoru pomedzi chrúbku na hlavici aj jámky vylučuje sa jedna tekutina osobitná, ktorá slúži ako maz, ktorý pomáha pri pohybe. To je klb. Taktiež máte šev, to je nepohyblivé spojenie kosti, keď nemôžeme pohybovať kosti lebky. Aj máte spojenie chrúbkov,
spojenie chrúbkov si všimnite na hrudnom koši. Rebro je o hrudnú kosť spojené chrúbkov. To je aj pevné, ale aj pohyblivé spojenie. Znamená niečo pomedzi klb aj šev. Ďalej, všetky kosti, ktoré kde patria. Kosti horných, kosti dolných končatí. Všetko to máte tu na obrázkach. Všimnite si ruku, všimnite si nohu. Tu sú vám napočítané všetké kosti. Všimnite si panvový pletenec, napočítané kosti. Všimnite si ramenný pletenec, napočítané kosti. Všimnite si hrudný koš, znovu rebra, pravé rebra, nepravé rebra, hrudná kosť. Všimnite si chrbticu, aj ktoré sú časti tej chrbtici, aj na konci sa vrátime na liepku, aj ktoré kosti vlastne vytvárajú našu liepku. Toto je model, ktorý sa dnes v mechaniky používa a ktorý mechanika, ak povieme, ukradla od biológii. Vlastne niektoré mechanické spoje napodobňujú klby v ľudskom tele. Aj znovu choroby, vraveli sme, to si musíte sami. Svalová sústava, nasledovná téma. Čo je dôležité? Aby ste vedeli, že sú svalové bunky a svalové tkanivo, vlastne bunky, ktoré sú, môžu byť vlastne trojaké. Môžu byť hladké svalové bunky, môžu byť priečne pruhované svalové bunky a môžu byť srdcové svalové bunky. Na tomto obrázku vlastne vidíte rozdiel medzi nimi, ale ja vám to znázorním takto. Všimnite si, toto je hladká svalová bunka, kde myofibríly, to jest bielkoviny, prechádzajú z jedného konca na druhý, aj ona má jedno jadro. Je vretenovitého tvaru, umožňuje pohybovanie vnútorných ústrojov, ako čo sú čreva a krvné cievy. Druhá svalová bunka, priečne pruhovaná svalová bunka, vyzerá ako valec. Myofibríly začínajú aj končia sa v cytoplazme. Troštičku driev, ako čo sa tie prvé zakončia, začínajú druhé. A trošku driev začínajú tretie. Aj keď si všimnete obrázok, tak tieto dve zóny, kde sa preklápajú myofibríly, sú vlastne tmavšie a dostávate dojem priečných pruhov. Viacej jadier vykonávajú činnosť pohybu, vlastne sú z nich vystavané kosti, svaly muskulatúry, ktoré pohybujú ľudské telo. Aj na konci srdcové svaly sú valcovité, sú po pôvode priečne pruhované, ale na rozdiel od priečne pruhovaných, ktorí sú iba ako vojaci v stroji, jedna popri druhej, srdcové svaly majú medzi sebou, povedzme, držia sa za ruky, vlastne majú medzi sebou medzibunkové mosty, ktoré im umožňujú kontakt. Zo srdcových svalov všetko vám hovorí, vystavané je srdce. Tvára stavba svalov, ktoré sú okrúhle, ktoré sú vejarovité, ploché, vretenovité a tak ďalej. Všetko to máte tu v texte. Fyziologické vlastnosti svalov. Toto je veľmi dôležité. Aby ste vedeli, čo znamená pružnosť, že je to vlastne elastickosť. Sval sa môže rozšíriť, aj sa vráti na svoj pôvod, na svoju pôvodnú polohu. Potom dráždivosť a zmršťovanie. Dráždivosť je schopnosť svalov odpovedať na určité si podnety. A zmršťovanie je vlastne kontrakcia svalov. Pohyb. Čo robí ruka? Všimnite si obrázok. Keď dvíhate nejakú vec rukou, alebo posúvate ruku smerom nahor, tak sa tento dvojhlavý sval, alebo biceps, zaťahuje a vlastne on sa zmršuje. Keď naopak tomu tiskáte ruku nadol, tak sa tento sval, ktorý je na spodku ramenej kosti, vlastne kontrahuje. Ak sa tento kontrahuje, tento ochabuje. Ak sa tento kontrahuje, tak tento ochabuje. A v tom je vlastne podstata celého pohyba. Taktiež, čo je ešte dôležité, ak je toto kosť jedna a toto je nejaká iná kosť, tu je klb. Sval, ktorý sa nachádza na kosti
jednou stranou sa viaže za jednu kosť a touto druhou stranou sa viaže za druhú kosť. Nie za istú, ale za druhú kosť, ktorá je popri. A iba na takýto spôsob viazania vlastne kostrové svaly môžu umožniť pohyb. Tu máte ďalej choroby a poškodenie. Veľmi dôležitá choroba je poškodenie chrbtica, krivá kyčma. Nervová sústava je nasledovná organická sústava. Všimnite si, základná stavba, nervová bunka alebo neurón s dendritami, axónom, jadrom, telom aj všetkými ostatnými častiami. Čo ona robí aj ako robí nervová bunka? Máte všetko opísané v tomto texte. Najdôležitejšie veci. Podnet je každá zmena vo vonkajšom prostredí, ktorá sa javí. Na tie podnety odpovedajú nervové bunky v podobe vzruchov a samým tým nervová bunka má schopnosť dráždivosti, to je reakcii na vzruchy, ktoré prichádzajú do nášho tela, aby tie vzruchy z prsta, ktorým ste dotkli knihu, učebnicu v tomto prípade, prišli po mozog, musí nervová bunka mať aj schopnosť vodivosti, to je previesť nervový impuls po ústredie alebo mozog a to sa koná 120 metrov na sekundu. Kým poviete jeden, tak už ste od jedného brankára po druhého brankára na futbolovom teréne. Synapsa je ďalší pojem. To je spojenie medzi dvomi nervovými bunkami, vlastne spojenie medzi výbežkami dvoch nervových buniek. Nervy a ganglia. Nervy sú vystavané z hrbe axónov, ganglia sú vystavané z dendritov a telo nervových buniek. To je to. Ústredná nervová sústava je mozog aj miecha. Miechu aj vysvetlenie máte tu. Dôležité je spomenúť likvor. Všimnite si, nie liekvár, likvor. To je vlastne tekutina, ktorá zabezpečuje, aby ani jeden z parazitov nemohol prísť po naše nervové bunky. Tu máte šému, ako vyzerá, ktoré sú rohy, ktoré sú hmoty biela, sivá, aj tak ďalej, aj tak ďalej. Reflexný a reflexný oblúk. Máte automatické alebo vrodené reflexy, aj tie reflexy, ktoré sa naučíte. Túto tému najviacej všímal ruský vedec Pavlov, ktorého máte pokus opísaný na strane 60. Podmienené reflexy, znamená to sa reflexy, ktoré sa učíme. Reflex je napríklad voziť bicykel. To sa učíte a potom to robíte automaticky. Nikto z vás nerozmýšľa, ktorý sval, ktorú nohu a ako držať rovnováhu. Jednoducho si sadnete a idete. To je podmienený reflex. Nepodmienený reflex je napríklad kašľať alebo kýchať. To sú reflexy, ktoré vás nikto nenaučil. Viete ich? Vlastne to sú postupy, ktoré vieme od narodenia. Ba ešte aj v maminom bruchu. Vy by ste to povedali, že nám je to vrodené. No tak podmienené alebo vrodené reflexy. Mozog je nasledovná veľmi dôležitá časť nervovej sústavy, ktorá je vlastne zložená, tu všimnite, z niektorých častí. Miecha je vlastne toto, ona nepatrí do mozgu. Miecha je osobitná časť, takto. Predĺžená miecha je už časť mozgu, v nej sa nachádza úzol života, ústredia pre dýchanie aj činnosť srdca. Mozgový most je predĺženie predĺženej miechy. V strednom mozgu vlastne máte prvotné zrakové a sluchové ústredia. Potom máte mozoček, ktorého úloha je napríklad tónus svalov, alebo stav vášho tela, alebo chcete rovnováhu udržiavať. Medzimozog, v medzimozgu sa nachádza táto dôležitá žľaza tu, táto malá, veľkosti jedného zrna hrachu, ktorá sa menuje hypofýza, o nej pozdejšie. Predný, čiže veľký mozog a o ňom máte dosť veľa toho. Aj predný, čiže veľký mozog je vlastne zadlžený za to,
čo človekovi hovorí, že vlastne máme vyššiu nervovú činnosť. Myslenie, učenie, pamätanie, logické usudovanie, cítenie a ešte hrbu veci, ktoré nás vlastne činí človekom. Reč, aj ako sa ona vytvára v mozgu. Ďalej, autonómna nervová sústava, popri mozgu aj miechy máte hrbu nervov, ktoré tvoria obvodovú nervovú sústavu a máte hrbu gangliov, ktoré sú vlastne niečo ako malé mozgy, ktoré sa nachádzajú všade po vašom tele, pri každom ústroji vo vnútornosti a vlastne bez, aby pokúšali mozog, oni odrobia niektoré veci, ktoré máte tu v tabuľke. Znamená, zrýchlia alebo spomalia činnosť srdca. To nemá väze s mozgom, to má väze s gangliami aj s autonómnou nervovou sústavou. Nasledovná téma, a tu sme prišli už po hypofýzu, to sú žľazy. Táto fotografia vám je dobre známa, už sme ju niekde tam mali. Tu je hypofýza, vlastne nachádza sa pod mozgom, v medzimozgu a zadlžená je za nervovo-hormonálnu aktivitu ľudského tela. Hormóny sú látky, ktoré pôsobia, chemické látky, ktoré pôsobia v malých množstvách, vylučujú sa zo žľazov, tu ich máte napočítané, všetky sú rovnaké, kým neprídete po pohlavné žľazy, ktoré sa rozlišujú pomedzi ženy aj mužov. Tu máte o hypofýzi, gigantizmus ako choroba, keď hypofýza lúči nadmerne hormónu rastu. Máte giganta, máte trpaslíka, máte človeka, ktorý je priemerného vzrastu. Ak sa to pokračuje aj ďalej v lúčení, tak dostávate akromegáliu. Nasledovná je štítna žľaza, ktorá sa nachádza okolo hrtana. Máte štítnu aj prištítnu žľazu. Oni lúčia hormón tyroxín. Tu je. Ak ho je to nie v normálnych hmotnostiach, tak si vyvoláva besedovú chorobu. Ďalej, detská žľaza alebo tímus má veľmi dôležitú úlohu v imunite, vlastne v zachovaní nášho zdravia. Podžalúdková žľaza alebo pankreas, o nej osoby, ktoré majú chorobu cukrovku alebo diabetes, vedia veľmi veľa, lebo je vlastne diabetes choroba porucha činnosti hormónov insulínu a glukagónu. Nadobličkové žľazy lúčia hormón adrenalín. Ten hormón je vlastne zadlžený za reakciu bojuj alebo bež. Akokoľvek. Ďalej pohlavné žľaze, ale o nich budeme na konci. Sústava zmyslových ústrojov. Oči, uši, nos, jazyk, koža. Prvý zmyslový ústroj je koža. V nej je to zmysly dotyku, tepla, schladu, bolesti, aj máte hlboké zmyslové ústroje, ktoré sa nachádzajú v kĺboch a kostiach a sú to ústroje hlbokej, čiže vnútornej citlivosti. Ako vyzerajú? Máte ich tu znázornené na obrázku. Po niektorých rozdeleniach niektorých vedcov máme vyše 20 citov. Vlastne zmyslov. My to tu v našej knihe spomenieme iba niekoľko z nich. Dotyk a tlak, bolesť, všimnite si teplo a chlad. To sú všetko zmysly v koži. Všimnite si, ako je vlastne spôsob cítenia dotyku. Koža v normálnom stave, aj koža pod tlakom. Tieto ústrojčeky telieska sa približujú jeden k druhému. Približovaním sa vytvára vzruch, ktorý sa nervovou sústavou potom vodí do ústredia v mozgu. Čuchové a chuťové ústroje. Čuch je vlastne vôňa, ktorú cítime na sliznici nosa, kde máme osobitné čuchové bunky, ktoré umožňujú, aby sa molekuly niektorej látky, ktoré sa nachádzajú vo vzduchu okolo nás, zalepili na vlhkú sliznicu, rozpustili v nej, a aby ich čuchové bunky rozpoznali ako jednu z 20 tisíc možných vôňov, ktoré my vlastne rozoznáme. Na rozdiel od 20 tisíc vôňov na jazyku rozoznáme iba 4, vlastne 5 chutí. Sladká, kyslá, slaná, aj horká. A tu v texte máte ešte jedno, a to je štipľavá. Zrakové zmyslové ústroje, toto je už dosť komplikovanejšia sústava, máte pomocné časti oka,
slzná žľaza, ktorá umožňuje, aby nám oko naveky bolo čisté, lebo vypúšťa tekutinu, ktorá sa menuje slzy. Tie slzy potom schádzajú cez tento kanálik do nosa a vlažia sliznicu nosa, na ktorej sa od pred chvíľou lepia molekuly, ktoré nám dávajú vôňu. Horná mihalnica umožňuje ochranu oka. Keď sa nám niečo približuje, tak zažmúrime. Riasy sú tieto vlásky na mihalnici. Oni nám umožňujú, aby sme, keď dúje vietor a nosí prach, predsa niečo videli. Nájdete si na internete obrázok ťave a pozrite, ako to ona robí v púšti, keď vietor nosí piesok. Hlavné časti očnej guly, ktoré sa nachádzajú tu, máte ich napočítané, vráskavec a dúhovka. Dúhovka je vlastne to, čo vy vravíte, voľa kto má zelené a niekto má modré oči. Zrenica je tá, ten čierny kruh v prosiedku dúhovky. Očná šošovka je vlastne zadlžená, všimnite si tento obrázok, aby predmet, ktorý vidíme, zmenšila tak, aby on dopadol na žltú škvrnu. Na tejto žltej škvrne sa potom vytvorí impuls, ktorý sa nervami sprevedie do mozgu a my vlastne budeme vidieť holuba. Očné chyby a starostlivosť o oko znovu váži istý dohovor od počiatku. Sluchové a polohové zmyslové ústroje. Všimnite si ucho, ako vyzerá. Vonkajšie, stredné a vnútorné ucho. Vonkajšie ucho, ušnica a vonkajší zvukovod s riasami, ktoré sa nachádzajú v ňom, zabezpečuje, aby zvuk prišiel po stredné ucho, kde máte na hranici bubienok a potom sú sluchové kostičky, kladivo, nákovka aj strmienok. Aj na konci máte vo vnútornom uchu slimáka a polkruhové kanáliky. V slimáku sa nachádza tekutina a v nej sa nachádzajú drobné kryštáliky, ktoré nám vlastne umožňujú vytváranie nervových zruchov, ktoré nervom potom tájdu do mozga. Na takýto spôsob so všetkými týmito dosť komplikovanými častiami ucha my vlastne počujeme zvuk. Dôležité je povedať, čo je hluk, ale o tom sa budete učiť aj v 8. triede, takže hluk je vlastne každý nepríjemný zvuk, ktorý vy počujete. Buď to sa niekomu páčilo, alebo nie. Ak sa vám nepáči, ak vám prekáže v nejakej normálnej činnosti, tak potom je to pre vás hluk. Aj prišli sme po vyučovacie jednotky, ktoré sme už spracovali na takýto spôsob, cez tieto videoprezentácie. Takže by som vás zaprosil, a poniaľ sme časovo ohraničení, aby ste si tieto vyučovacie jednotky pozreli, vyhľadali na internete. Je to všetko to, čo sme na takýto spôsob spracovali, aby ste si z tých prednáškov pozreli, vyčlenili sami takto, ako sme dosiaľ, tak aj vy sami najdôležitejšie časti, ktoré potom zopakujete na takýto spôsob ako dnes. Všetky vyučovacie jednotky máte na webovej stránke rtvok.com, kde môžete nájsť na titulnej stránke online prednášky. Medzi tými online prednáškami sú vám všetky prednášky, ktoré nahrávali naše televízie v slovenskej reči. A tam nájdete aj prednášky z biológii, siedmácku látku, všetky tie témy, ktoré sme spracovali na takýto spôsob. Vážení žiaci, vážení siedmáci, ešte raz vás pozdravím. Dúfam, že ste v spolupráci so svojimi učiteľmi za pomoci týchto mojich prednáškov ľahšie zdolávali siedmácku látku, že ste ju, predpokladám, zdolali. Ďakujem na pozornosti. Dovidenia.